Sevastok Parastok zdravia po koľkých rokoch? Tak 6. Po 6 rokoch a dneska si namiešame legendárny Monster. Je to veľmi jednoduchý recept, tu nám máme Nitro Monster a nejaké čierne pivo Ostravar, poprosíme si sponzoring. Šarmantná asistentka mi pomôže, keďže som dopadol ako robokazík a rozjebal opäť som po dvore. Môžeš začať. Ja som šarmantná asistentka, či neviem. Bohužiaľ, na tému sa nedalo nič lepšie kúpiť. Súhlasím. Moja cena na trhu je tak 2,50. Zhruba do polovičky. Tak. Poď. Kámo, to je krásna bažina. Originál svoj. To asi stačí. Zoberieš kvíčku, noriš, to je moc. Ja to vyberám, vieš. Máš vytrpám po tej kvalitnej ceste. Ja som šoferoval celkom slušne. Tak ho maličku vajem a to asi bude rýchlo. Ono to funguje. Ja však môžem dať aj pomalšie, niektorý video má aspoň 20 minút. Po kvapkách. Tak počkaj, keď už budú na ten profesionálny editovací program, tak to môže speedupnúť predsa túto pasáž. Teraz to krásne ochutnáš. Počkaj, kam mám do tú vidicu? To neznie, ne? A ešte urob close-up, ale. Však a na čo máme teba? Na editovanie. Rozmýšľam, či to tvoja baranica nie je taká trošku sus. Nespolupracujem s veľkou sovietskou Ruskou federatívnou republikou. Čestné skauty. To je historická čiapka. To je doplnok. A teraz to mám, že ochutná, alebo to sa má celé exnúť, alebo čo sa s tým má robiť? Normálne si upínam si keď sa Skús to exnúť, som zvedavý. Ak to budeš piť, tak ti ten Monster bude pomaly stekať do vody. Mám to exnúť, no balls? Bublinkové, dobre, ty kokos, zaraz sa ti radšej unesú. No dobre, tak to je tiež pravda, bublinkové asi úplne exen. A tak schválne. Ruku na to. Kámo, toto je úplne divný smrad. Až je dobre. Monster, go, go, go. Čiže to ide exnúť. Ďakujem. Good. No, daj rating. Tak, 6-10. Easy. Iba? Teraz to môžeš doliať tým pivom a Je tam moc, dal som tam moc Monstra a málo piva. To znie ako skin color issue. Moc Monstra, málo piva? Akože, ja viem, že ty síce nie si za to, aby to... Čo? Čo robíš tu? Kývam si. Viem, že ty nie si za to, aby tam bolo viac tmavého, ale tak... Jako? Pre videjko tam musí byť trošku potmavý. Ja mám to ale rád. Tak, vychladené. Vyskúšaj to teraz, možno to bude lepšie. Kamera vám musí ochutnať. Teraz cítim iba pivo. Počkaj. To už nepôjde. Čo? Ty si chemík, ale... Jaká No píče. To vyzerá to hnusne. zničil. Je to no ne, kofola teraz. No daj si kopu. Aj sa tú kameru. Ale ja som originálne takýto oný. Tak ja ti... Žbrnt. A to asi budem potrebovať pivo, lebo to už moc není. Niečo mi to pripomína strašne. Španielské revolúcie. Skip. Černovskú tragédiu. Vždy čo? Černovsku či Černovsku? Černovskú. Tam zomreli 3 miliardy Slovákov. 13 miliard Slovákov. 13 miliard. Podľa mňa by si mal 13 bambiliónov Slovákov. ukáž na kameru behind the scenes Matúša. Jaký prechod. Sí, kokos. Tam tá vlajka do piče. Dajte like. Like, odber, subscribe, zvoneček. Čo ti je zvoneček? Počkaj, to chce ešte jednu kvapku na Ale že to nemá ani 10 minút, chalani. A to je len... A čo tu máme 10 minút? Ja neviem. No,
Akože chutí to lepšie, než som čakal. Čakal som, že to bude úplná sračka, ale chutí to celkom v pohode. Keď sa to dobre napomeruje. Nie je to niečo, čo chceš exovať, vieš? Presne preto to. Jak chceš 10 minútové video, dneska točia 5 minútové, robíme z toho YouTube short. Budeš toho short, no, asi iba. Ten Greg mi potom nestríni a... Short na 2, chcem to rozbehneme kanál, bude biznis, peniaze sa budú točiť a môžem jebať... Nebudem búchať, nebudem jebať. Tak to tam budem šťukať ovocku, keď to neznásobím a pôjdem na Keď pošlete donate, tak bude ďalšie video, jak točíme mapy. Nechcete si spraviť podcast a teraz rozprávať o nejakej geopolitickej situácii alebo niečo podobné? Čiže nájde nám nejakú tému, ktoré vieme hovno ako správni podcasteri a môžeme. 13. pivo is real. Čo si myslíš o komunizme v Kambodži? Pol Pot bol chlap. To si necháme pre ďalšie video. Ešte sa musíte rozlúčiť, ne, nejako? Čo? Však ale už sleduje nás 5 ľudí a z toho 4 sme my. To je 5. zablúdený dôchodca. To je Ondro druhý účet. Matko prostata. To bol tuším Matúšov účet. Seznamováku. To bol Matúšov. No vidíš, daj tam oné ohníček. Treba doplniť oné polienko. To bude koniec videa. Však to nech prestrihaš, aby to dávalo zmysel. A kapaču. Počkaj, čo si hovoríš vždycky na konci? Píte chleba. Píte s rozumom a búchajte maty. Presne tak.